organizácii toho, ako sme pripravení ako mesta Bratislava a Košice spoločne s organizačným výborom majstrovstiev na to, aby sme všetko zvládli. Najprv by som začal takou myšlienkou, že chceme ako Bratislava, kde teraz hovorí za Bratislava, predpokladám, že pán primátor Košic to postaví podobne, chceme, aby sa mesto počas majstrovstiev prezentovalo ako priateľské mesto, ktoré je pripravené zvládnuť jednak nápor návštevníkov, ale aj sa ukázať ako mesto, ktoré je pohostinným mestom, ktoré dokáže privítať všetkých tých, ktorí prídu na majstrovstvá sveta, aby mali ten najlepší a najkrajší športový zážitok, ale aby si aj uvedomili, že prišli do jedného pekného mesta, do ktorého sa oplatí prísť znovu. To je naša filozofia, s ktorou pracujeme a ktorej chceme podriadiť kroky, ktoré mesto pripravuje, aby sme túto myšlienku naplnili.